detskej miestnosti Snúzelen. Je to miestnosť určená na relaxáciu, vzdelávanie, terapie pre deti vlastne so špeciálnymi potrebami, či už je to mentálne postihnutie, viacnásobné postihnutie, autizmus. Tá miestnosť je vybavená rôznymi komponentmi na stimuláciu zmyslov, či už sú to bublinkové vadné valce, optické vlákna, ako napríklad toto, vodná posteľ, hojdačka, rôzne balančné prvky, aromadifuzér, rôzne hmatové, zrakové pomôcky. No a vlastne účel tejto miestnosti je na to, aby tie deti, alebo teda aj dospelí, sa tu v podstate skľudnili. Tá miestnosť, tým, že tie prvky sú veľmi príjemné, tak dochádza tu vlastne k uvoľneniu, k skľudneniu tých klientov. Ak majú, dajme tomu, spazmy, tak tu sa vlastne uvoľnia. Ak sú tam nejaké agresívne prejavy alebo prejavy nekľudu, poruch správania, tak vlastne v tejto miestnosti sa vedia veľmi dobre zrelaxovať, čo môže byť samo o sebe cieľom, že vlastne sa uvoľnia tí deti, pretože to prežívanie pre nich v tom bežnom svete je často chaotické, náročné a tuto sa vedia vlastne uvoľniť, skľudniť, zrelaxovať. A aj samotné to, že sa zrelaxujú, potom sa tu dá s nimi lepšie pracovať napríklad na rôznych pedagogických cieľoch, čo môže byť, dajme tomu, učenie sa farieb na týchto optických vláknach alebo interaktívnych paneloch, ktoré tu uvidíte, alebo na vodnom valci, učenie sa akcie, reakcie na rôznych v podstate pomôckach, kde klient niečo stlačí, ozve sa nejaký zvuk alebo nejaká farba sa rozsvieti, alebo sa zapnú a vypnú bublinky v bublinkovom valci. Alebo sa tu dajú robiť rôzne terapie doplnkové, povedzme, v tejto miestnosti. Tým, že je tu také príjemné prostredie, tak tí klienti na to lepšie reagujú. Príspevok a práve tento projekt sa vám zdal ako najlepšie pripravený. V čom vás oslovil? Je odborná komisia, ktorá prehodnocuje žiadosti o takéto veľké projekty, lebo toto je veľký projekt, ktorý stal takmer 25 000 eur. A táto odborná komisia zodpovedá za to, že tie investované peniaze budú najvhodnejšie a najlepšie a najviacej prispejú k tomu, aby sme pomáhali ľuďom. Ako môže teda pomôcť z toho vášho pohľadu, ako vy vnímate túto miestnosť, čom tak môže pomôcť? Ja som to veľakrát videl v rôznych dokumentárnych filmoch, kde takáto miestnosť pomáha deťom, ktoré naozaj tú pomoc potrebujú a podľa mňa by mala byť takáto miestnosť v každej takejto škole, ktorá pomôže nielen deťom, ale aj pedagógom a v konečnom dôsledku aj rodičom, aby tie deti sa dokážali jednoduchšie zaradiť do života. I keď to zaradenie do života samozrejme nie je jednoduché a závisí od jednotlivých diagnóz, ale je to jedna forma terapie, ktorá ich určite posunie vpred. Škola je v podstate pre žiakov s ľahkým, stredným a ťažkým mentálnym postihnutím, pre žiakov s poruchami autistického spektra. Ponúkame ďalej ďalšie vzdelávanie pre žiakov z B variantu v praktickej škole, ktorí nemajú možnosť uplatniť sa alebo študovať na odborných učilištiach. Z toho dôvodu, že majú vlastne vysokú poruchu dyspraxie a tým pádom nemajú šancu, čo sa týka jemnej a hrubej motoriky, ďalej sa vzdelávať v odborných učilištiach. Teraz vlastne pre koľko detí bude slúžiť táto miestnosť a hlavne akým spôsobom? Táto miestnosť bude slúžiť pre všetkých žiakov našej školy, dokonca bude slúžiť pre našich bývalých absolventov, pretože pri našej škole pôsobí občianske združenie Sme sami, ktoré sa stretávajú v poobednejších hodinách na našej škole a bude to zrealizované prostredníctvom rozvrhu časového, kde vlastne každý žiak, každé dieťa bude môcť navštíviť túto miestnosť. Samozrejme, túto miestnosť môžu navštíviť aj 4 deti, 5 detí naraz, ale musíme ich kombinovať tak, ktoré sa znášajú, ktoré sa neznášajú. Niekedy tu môže byť dieťa len jedno. Ale keď sa bude dať, tak dáme aj 5 deti dokopy a tým pádom budú mať všetky deti šancu sa vlastne tu pohrať a zrelaxovať. Aký prínos to môže mať pre deti? Tieto deti vlastne sa tu, mnohokrát k nám prídu deti, ktoré vôbec nerozprávajú, vôbec nejakým spôsobom nekomunikujú, vlastne vydávajú len nejaké zvuky, pazúky a tak ďalej. Táto miestnosť slúži, aby prostredníctvom svetelných, zrakových, taktilných a čuchových podnetov, prvkov samozrejme, vzdelávali sa ďalej, to znamená, že aby sa rozvíjali ich iné zmysly, ako keď je postihnutý telesne. To znamená, že prostredníctvom rôznych aktivít a prvkov zvyšuje sa ich vlastne hmatové cítenie, zrakové, sluchové a prospieva to pre nich tým, že vlastne sa tu zrelaxujú, ukľudnia pre každodenný život, aby oni vedeli svojej mamke povedať, že mamka,
to ma bolí, to chcem vidieť, to chcem počuť. Naozaj. Je to veľký prínos pre našu školu a hlavne už teraz vieme, že sú šťastní hlavne rodičia.